No tak počkaj, príjem po teba na vrtuľníku, nie? Či nie? Mám prísť. Či? No, A kde si? Aha, tam, na teroristov normálnych. to si robíš srandu. Nie, To si zo mňa robíš srandu. Vidíte, aké to nebehlo? ale podľa mňa je to bližšie než normálne. Tam, kde sa spavnuje. A ty si... Ja tam Nie, tak nejdem. ja si zavolám taxík v pohode. No zavolaj si taxík, ja tam nejdem. A ja tu mám hamre. Nie, taxík. Taxi má nitro. Ideme sa schúliť do nemoty? Nejdem, Čo? ne? Chcem sa schúliť do nemoty, ale nejdem. Čo si chcel? Ale nič, bože, ty si hluchý debil. Mhm. Vieš, kde idem? Neviem. Ale viem, že je tu jediný taxikár, ktorého som bugol do steny. Hej, viete čo spravte, keď budete vo vode, tak zavolajte si taxi. Je to ohromná prča. No dostanete ban. Hej? Hej. Za to je ban? Ale niekto tu dostal ban minule. Ja som to spravil a som nedostal ban. A to nevadí, aj tak to je prča, robte to. Také zdravé. Tak. Ježiš, ten liek by sa... Á, dobrá. Mailov. Ježiš, on ma chce zraziť. Mailov. Čo je toto slniečko? Čo možno je naznačovať slniečko? A čo ti tam hučí? Televízor. Vypni si televízor. Sorry. Ak môžeš. On má 2,8 litra v taxiku. Chce vidieť, ako ma dovezie na Montreland. Mončile? Úplne na vrch. Debosi. Ja, to je taxikárska spoločnosť, aha. No. No tak ja idem na ten Mončilen, hore. Mám rechoj. Hoj. Hej. Hitler. Super Powerball na tie hrozné lágy. Nemá. Čo je debil? Ja raz nepochopím. Jak môžu existovať debili, ktorí dávajú také debilné ankety? Fakt. Normálne. Že... Vidíš, že sú... Počkaj, Ranger Luka 25 ID má. Ale to sú viacerí. Napíš mu lama. No, radšej nie, lebo by si myslel, že to hovorím taxikárovi. Čo? On vystúpil niekde úplne v prdeli. To není možné. On vystúpil v štvrtine a on si zobral nejaké iné auto. To je retard. Tak si mu možno vstúpiť, nie? Do toho. Ale to je úplne retard. Bože, aj ty si retard. Tak ale ktorý taxikár si vymení auto v celej cesty? Nerobí to dobrý dojem. Bože, veď aj ty si tam meníš auto. Ale ja nie som taxikár. A čo ťa stejne idem zaskočiť z neho na bicykli. Čože? Čo? On bere 100 na 60 sekúnd. Tak to by som zmizol z toho taxiku. Tiež. Čauko. Čo myslíš, prežijem? Sranda, Prežil som! ja som išiel na štvorkolke a som si dal, vieš, som bol vzadu a ty si išiel vpredu, ty si vyskočil v polke cesty a ja som začal akože môžem strieľať, nie? A ono ma to nezabilo. No ja viem, keď si vzadu, no tak ťa nezabije. Aj neshodí. Keby sa dostanem ešte vyššie, to bola prča celkom. Aha, stamať sa tam ešte pôjde, tak počkaj, tam by sa... Urobíme si bike. Idem si bajkovať. Vieš na tú drahu, čo na to Mončiliade. Mončiliade. Oh my god, on ide úplne iným smerom. Čak vystup, čo nevystúpiš? Nepočkaj. Mapa. A prečo ide k vode? Taxi. Kdokoliv. Rýchlo. Ktokoliv iný. Rýchlo.
Ale toto neviem, či prežijem. Ani za skúšku nič nedám, iba život. To je v pohode. Hej. To... Pohoda. No Za tak, $100. tak som umrel, no. Je tu tam vrtuľník? Nie je tu vrtuľník, jasné. Kde si poškrop? Mapa. Arco del Oeste. To máš ako máš ten, tú priehradu, tak tam je taký ako nad tým, rovno nad tým je také niečo. Taký kopec je tam. A tam som... Jaj? Tak tam čakaj, idem po teba. Dobre. Počkám, tu nájdem Hamera, pretože teroristi sú chudobní a tak. A Počkaj. to majú 7 000 v banke. Teroristi? No. Ale sú chudobní v tom prípade. Oproti tým, čo majú proste môj kamarát 125 mega. To je kamarát čituje. Nie, Ale áno. pozná no. Čo? Nie, nečituje. Ako vieš? Bol som u ňa. No a čo? Zarábal pestovaním. Chápeš? O, Fizzle. Nie, to nebol Fizzle, to bola asi oka. Počkaj ma, tam jem po teba. A mimochodom zdochni. Splníš mi to? Jasné. Dobre. Dostaneš to k narodeninám. Yes. No tak to už mám 3. januára. No už. Teraz vedia moje miesto. Dátum narodenia. A tebe miesto? To vypipnem. Na to budem moc lenivý a neviem, ako sa ani vypipáva. Vy ste všetci lami. To vôbec neviete. Nie. Dobre, nesielam. No sadáš, alebo čo robíš? Sadám. Som vzadu alebo vpredu? Dobre. Chod dozadu. Nie. Nestrpím geja vpredu. Oh my god. Ja No som kúkaj, vedel, že si mám zmeniť dnes. kúkaj, jak jazdíš, jak postihnutý. Presne. Počkaj, kde ideme? Jasná, mončič šlíliť. Že ste načítali textúry, lol. Vidím cez cestu. No, ja tu tiež vidím taký pásik cez cestu. Lol. Aj ty? Hej. Taký pásik? Tak stochni. Ja každý inak. Počkaj, potom druhýkrát už je to rýchlejšie. Áno. No tak znova. Ach bože. Oh my god. Nenávidím Star Wars. Hej, jasne, viem, čo sme chceli. Či nechceli, ale chcel. Vieš, čo by sme mohli skúsiť? Čo? Ani to síce neznášam. Nie, že neznášam. Mi to pri ako absolútna... No, došlo palivo. Viem, čo myslíš? Čo? Že viem, čo myslíš, čo som tým chcel povedať, že to je absolútne... Aha. World of Warcraft. World of Warcraft? Nie, World of Warcraft. Oh my god, ale však mi to nestíha komba, ja nemám toľko pamäti pre Boha, však... To fakt ono ti to nebude stiať? Však to má 20 giga. Fakt? Artias mi hovoril, že to má 20 giga a on to hrá každý deň. Porsche? Porsche? Myslíš, že bude len tak tuto sedieť odomknuté? Moje Porsche. Lol, došlo palivo. Kvôli tebe. Prosím. Dosť, vystupujem. Končím s tebou. Nie. Si nebyl. Nie som. Dobrá. Počkaj, ty to robíš zle. Musíš to. Nie, Jasné, jasné, jasné. To. No spievaj.
To, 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 to. No dobrý, ticho. Ešte raz, 3, začni. 3, 2, 1. To, to, Tu, to, tu, to, tu, to. tu. Tu, no ešte raz. Tu, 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 tu. Ale to. Ja sa tu poserem na mieste. Víš na čo, ráno o trnici som sa zabudol na to, že mám sračku. Lol. Zabudenie, jak sa patrí. Tam ideme na Mochiland, hej? Neviem prečo ti píšem. Tu, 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 tu. Nie, ako to je? Ja to neviem. Ešte raz. No poď. Tu, ty si debil. Aj bože. On má rád Star Wars. Teraz začne si to pozriem, ale už som videl všetky časti a všetko ide od konca do začiatku. Ty vole. Pre mňa je to tak trošku Prvá časť bola pičovinka. posledná. Teda nie tak trošku, ale moc. Čoho? Akože jediné, čo ma bavilo, tak bol Star Wars Battlefront 2 a to je hra. No. A musíme vystúpiť. Ešte by ma zaujímalo, ako ty môžeš zaparkovať auto do vody. Ja som myslel, že to nie je... A Neviem, niekto píše, ale no tak. Skype? Áno. Vieš čo, ja si urobíme strich a ty ma tu počkaj. Takže strich o chvíľu príjem. No, sme späť, a je to aj Bloodmaniak, Oh je. ktorého už poznáte. No a ja už viem Star Wars. Zase si to pokazil. Zajebí potvora, buzeránsky buzík. Nie. Zdochnite Povedal si ráno. tam o jedno krátke vede viac. Áno. Ja, ty si debil. No poď za mňou. Musíme zohnať avťak. Lebo kamión niekto dobrý zaparkoval do vody, že poškrop? Ja? Ja. Však ty si tam zaparkoval, že? No dobre, Ja len sa som si myslel, poser že to teraz. není voda. Sa poser. Aha, vojak. Nie, to nie je vojak, to je niečo. To je troll. Boji, Áno, ešte budeš hrávať TF-ko? TF-ko budem. Až keď budem mať plne funkčný počítač. A keď budeš mať PaySafko, že? Čo? Keď budeš mať PaySafko. Pejsavku? No však to, čo si dobíjaš. A na čo mi bude pejs... Veď zatiaľ mi netreba tak súdne. Ja už som si kúpil druhu. Nehovor! Debil. Úplne hovadiny mi padli z tých krabic, aby to umrelo. Tak ti treba. Počkaj, to zajtra umre TF-ko. Hej, sadaj, našiel som nejakú 900. Jo. Ty... No tak sadaj, nie? Čo si? Našiel som nejakú 900, a skoro ma prejdeš. A ideme po Ešte. blúd. Hýbaj na Mončičiland. Mončičiland? Si debil. Mončiči. Musím si to označiť. Mončičiland. Ježiš, ja tak krásne spievam úplne. Úplne otrasné. Zdochni. Budeš superstar. No budem. Choď na 2013. Prihlasím ťa. Sice to nebude dobrovoľné, ale ja ťa prihlasím. No ja tam budem, a budem celý čas. A budeš vo hviezdnej rote. Príjem za iba. A Redmond ho pošlo do piče. Ešte je zaujímavé, že mi napísalo, že ste umlčen. Ste? Čože, ja som niečo napísal proste do chatu a že ste umlčen. Bol si debil, nie? Aha. Také tam píšeš blbosti? Sice ty nič nepíšeš, ale okej. Poškrobal, nikto nie je zvedavý na to, že si gay. Kedy som to povedal. No ja som Tak ti to to píšeš povedal. asi do chatu, vieš. Aha. Za to, že dostal ban. 100%. Presne, to je hlavný dôvod. Áno.
Kebyže je to ešte pravda. A není? Nie. No vyzeráš. V živote si ma nevidel. Viete, čo sa mi dneska podarilo? Videl, mal si vlog. Jaký No, debil ale- ponastrieľal. Nekecaj. Trafil ťa. Trafil som ho. Raz. On teba trafil a mne to laguje. Lol, dobre. Jo, dealer, poďme k dealerovi. No nejdem. Pohoda. My sme teroristi. A prečo ja nejsom? Bo šilama. Prečo? Lebo ty si mechanik, či čo si to v kuse. Nie, nikdy ma nepočúvnu. Ty len v kuse pôjdu podľa seba. Počkaj, konečne dostal mozog. Ja som sa to pýtal, že či mám ísť za terača. Nie. Ohovné plat. Bože, Ty nie si tam ma- ohovne, kým som nezistil, aké možnosti tam sú ešte. No, tak poďme za terača potom. Lebo Nie, ja hrám novú robotu, lebo mechanik nemá Nie. toľko zárobkov. LOL štvorkolka. No sádaj ty imbec. Žiadne tuc. Tuc. Tak tu budeš spievať Harryho Pottera. Čo? Za chvíľku tu budeš spievať Harryho Pottera. Harry Pottera neviem, a Harry Pottera tiež nemám rád. Ale toho som dneska omylom povedal namiesto, no začal spievať namiesto toho. A aké je Harry Potter? Počkaj, ono to bolo. Ja približne viem, ale akože neviem to zaspievať. Počkaj. Nepamätám si. Debil. Ja som ho vedel na tej Google gitare zahrať. Google má gitaru vlastnú? Áno, to bolo vtedy na to nejakého Nie. výročia. Kto nevie parkovať? Páhne, Ty si super. debil, poškrop, fakt. Ešte mi vypísal, že nemôžete tohto hráča zabiť. Keď ma chceš zabíjať. Ja neviem prečo, ale môj avatar si myslí, že keď ma shodíš do vody, tak ťa mám automaticky zabiť. Čo si bereš, smetiak alebo Tatru? Ja si berem Tatru. Asi beriem smetia. Hej, a stretneme sa zase v tej dedine? Nie, na Mončiliade. Hore. Už hore? Rovno? Dobre. Hore, dole, tam, je späť. Dúfam, že nenatáčame dlho. Natáčame dlho, čo by sme Určite netačili? to strihá. Čo by sme netačili? To nevadí? Či to akože vadí? Chceš po Nie, hube? v pohode, ale že Chceš či po hube? to nebude lagovať. Abo ideš hore na korbu? Počkaj, my už sme pri Mount Chiliad. Ideš na korbu? Do. Ty vole, už to ide. No počkrop, no ty tu nesi. No ideš? Kam? No hore na korbu. No, dobre. Hej, s týmto. Ja si tu nevyjdeš. Nečakaj. Ale počkaj, nie je tu nejaký skokanský mostík, taký menší? Je? Počkaj, stoj, však ja idem na teba. Ale... Idem hore. Počkaj, ja skúsim niečo. Nie je tu žiadny. A čo? Ja počkaj, z hora? Super, vieš svetlo zapínať si, pán. Ja viem. No A ja poď, mám ideme. otvárať kapotu. No ideš hore, či nie? Idem. Aha, tam. Veď z hora skoč. Choď hore na cestu a tam skoč. Jo, skáče do toho? Nie? He. Ja skáčem na jeho auto. Lebo on je vandrak a bezdomovec. A úplný debil. Môj skrini Ja vyzerá viem, čo si išiel povedať. No ty vieš. Jež A to ja viem. idiot, OMG. No dobre, máš šťastie. Počkaj. Dobre. Ale... To mi píše. Mi omočíš Tatru. Nie, ja som to vypol a ono to furt ide. Hej, napísal mi niekto z vás? Nie, Nie. hráme, takže. Čum, čo robím? Vidím ťa, neboj sa. Nie, čo to bolo? Hej, vy ste v jakej farby na mape? Oranžový. Taký áno, oranžový. Ty vole, To vás... ja Potom som vás zomrel. vidím. Ja Ty som si zomrel. modrý? No, Ty si fizel? nie. To je mechanik. Ty si mechanik? Uži, Hej, oni majú dosť podobnú farbu. Dal... Nie, poškrup, nie. ja som zomrel.
Ale vieš, čo je zaujímavé? Že tu ešte je ten tvoj prúd cikania. Čo? Wow. To je keď sa mi stalo, že? Na tej lodi. No nie, tak budeme asi letieť po Poškroba, pretože Poškrob je úplný debil a nevie Ja nič už idem robiť. taxiku. Aj tu 0 za 60 sekúnd. Nice, to máš lacno. Tak nechaj mi väzť až hore. Za taxík sa vôbec neplatí, myslím. Platiť za niektoré. No kto si také ceny, nie? Ten taxikár nevedie, mám chilland. Poď po mňa. A kde si, prosím ťa? Pri tom... Počkaj, ja ti to hneď poviem. OMG, Si robíš srandu. však Poškrob, zežen si nový taxík, nastup do nejakého auta a zavolaj si nový taxík. Počkaj, ja som Tiera Robada. Tiera Rubana. Aha, okej. Kde to je? No vieš čo, ja idem s ďalším taxikom. No vidíš, On prišiel po mne, po tebe. Vieš čo, on prišiel na nejakej onej, tom smetiarskom. No čo, že... To Tak, keď je väčšia hodnosť, no tak môže mať hociaké auto. to je dobré. Mhm. Tu sa dali rozbíjať tie kriaky. Okay, no tak ja No už idem, neviem, či by som išiel teda veľmi ako s týmto ja už idem hore. smetiarkom. Ja tiež neviem, či by som šiel na Monchiland. Ja už som tam, tak poďte. No však ja už idem hore, ja sa už plám. No, po Škrobi to Opa. vypadlo, čo? Ne, mne to vypadá každých 10 minút. Neveď, po Škrobovi to vypadlo, veď tu není. Mne to vypadne každých 10 minút, ale akože tak, že na nejakých Počkaj. 30... Po Škrob? Nie je tu. Potom. No. Môžeš prosím ťa akože ho prizvať? Ja nemôžem, však ja som sa pripojil k jej konverzácii. Skús. Moment. Shit, mother of God. What the fuck? Aha, tu je Skype. No ja keby minimalizujem, no tak zase... Však jemu už voláš. Hej? Mhm. A je offline? Je online či offline? Keď je offline, tak mu spadol celý komp. To som nekúkol. Či je offline. Tak kúkni. Tak teraz som zapal zase GTAčko, oh my god. Ježiš, ten Poškrob je debil. Jeho komp je debil. Aj ty si debil. To vieme všetci. No vidíš. Ty máš ťahovku? Nie. Jak sa to volá? Štvorkolku? Aj. Taký osmak si furt kúpuje štvorkolku. Takéto. Osmak? Áno. Ty si čo? Deviatak. Aj. Sopel. Je asi menšie ode mňa. Ako vieš. Lebo si hovoril. Už som klamal. A som starší. A tak aspoň Poškrob je Sopel. On je menší aj mladší. Hej. No, nevieš, či je menšie od teba, lebo on hovoril, že je dosť vysoký na svoj vek. Není. Ticho, ja som podrástol. Ty 3 mm sa neratajú. Ale ratajú. A 4 metre sa ratajú. Moc by si chcel. To si nečakal. Ja som to práve že nechcel. Aj tak som to dostal. Čo? 4 metre. Mhm. Serem na teba. Hej, počúvaj. Stiahnime si nejaké Need for Speed a aj to natočíme. Need for Speed na komp? Fú. Čo je na tom zle? Nie, že ja neviem. Ja som doteraz žil Xbox, PS2, víš? No a čo? Musím si zvyknúť na ten komp. Nie si zvyknutý na komp, veď komp je najlepší.